keď sú tieto... akože sviatky, my neprestávame ťahať sem do štúdia tie najväčšie hviezdy showbiznisu. Ale tento týždeň sem príde skutočná veľkonočná maškara! Meine Damen und Herren, ladies and gentlemen, draga Fiota Lemberek, Lady Gaga! Lebo v tom návale stušiek, zajačikov a ľudových krojov si ju sotva kto všimne, že? A preto ušetrila na SBS-károv. Takže, ako vraví stará sága, prichádza Lady Gaga. To je Gaga, ty trotel. Ale potom sa to nerímuje. Ja ti tiež nehovorím, že dykmeník, priblblík. Hovorím ti dykmen a to vlastne aj stačí. Ty, počúvaj. Ty by si si zaslúžila jednu poriadnu korbáčom. Neskoro, už si to slúbil a chlapi držia slovo. Nerušim? A ty si kto? Ste ma pozvali, ja som Lady Gaga. Ja. Fakt? Ty kokšonota, to je sila toto! Počúvaj, sme ťa takmer nespoznali? No, lebo som si dala svoj nový kostým. Počúvaj, a na čo to ty vlastne robíš? No však ako, treba nejako upýtať pozornosť. Ja som nová Madonna. To ja ako môžem. Ja umrem. Ja umrem. Že nová Madonna? Tak to sa ti vážne vyšlo. Ale ja to tak budem najbližších 30 rokov. V hentom? No akože ďakujem pekne. Však nikto nevie, ako naozaj vyzeráš ty. Ty ako to chceš urobiť, čo? Ja s tým nič nemám. Každé ráno nájdem na stole obálku, dáme text a fotka, ako sa mám obliesť. A kto ju tam akože nechal, ha? Veľkonočný zajačik z Nemecka? A viem ja, to sú tí ostatní. Ja som z New Yorku, tam to tak chodí. Že sa ti darí, ani vlastne nevieš ako. Wow! Tak ty kokos, tam pôjdeme, ne? To je perfektné, ale najprv hit paráda. James Morrison, Nelly Furtado a Broken Strings. Počať, toto máš tiež zajačikovské? Počúvaj, Gaga. Tam u vás v New Yorku je akože teplo. Asi tak ako tu. Dickman, a kefku máš? Mám! Aj uterák! Aj korba! Korbač, však si prisahal! Prisahal som, že nebudem šíbať teba, dobre? Ale ostatných trošička akože môžem, nie? Šíbať? What's that, šíbať? Ale tak, to je taká naša krásna, írečitá slovenská tradícia. Run for your life! Norme, utekaj! Kam? Ježiš, to je jedno, hlavne bežne, lebo ťa zbijú! A to nemôžu, však ako to by bolo... Počúvaj, bez zbytočných rečí, proste bež, normálne utekaj! O chvíľu mu to docvakne, Ježiš, choď! Akože ako si tak preberám, tak zbežne okolo toho a toho, tak akože vychádza mi z toho, že jedne to vlastne, že ja môžem vyšibať Lady Gaga! Ideme na ňu! Vy tu v Európe tu vybijete ženy! Áno! A hovoria tomu, že tradícia! No tak ako, my American people, my sme vedeli, čo robíme, keď sme odčiaľto utekali vtedy dávno. Drž hubu! Nic ste nevedeli, ani to, že budete Američania! Ale nás v škole učili, že Kolumbus, keď vystúpil prvý ako z lode na ten mesiac, zapichol do piesok ten veľký americký vlajka. Alebo to bol ten druhý. A nás zase učili, že na veľkú ostrova všetky ženy zbiť, chápeš? Ja som to hovorila! Propaganda! Takže Amerika vznikla až potom. Takže to násilie prišlo až potom? Áno, samozrejme, že áno! No dobre, ale jedno mi stále nedochádza. Čo síce nie je čudné, pri mne je to logické, ale že prečo tá knechtová niečo s tým svojím tretím miestom neurobí, a? Fuj, ja neviem, asi si fúkať tie svoje bolačky, alebo čo? No keď jej to takto vyhovuje, tak nech sa páči, knechtíková treťa. Na, tu máš, tu máš! A my sa ideme šíbať, mora! Počali sa šíbať, ale to nie je to. Ale ako mohli by sme my dvaja teraz ako uzavrieť takú dohodu? My pôjdeme tam k vám do New Yorku a ty sa akože necháš vyšibať tu, teraz, ha? Ale to ako nejde. To u nás ty, aj keby si na mňa škardo pozrel, tak pôjdeš do basy. Čo? Vy si akože čo? Ty slobodný? No má to aj svoje výhody. Aké? Však oni nevedia, čo je to poriadna šibačka. Počúvaj ma, Gaga. Vieš, ako ti potom budú ty akože pseudomilci v New Yorku závidieť?
Akože, či som mala ako slovenské sádo maso? No, proste dojdeš, ja čo vyšibem, zmlátim, olejem, chápeš, a ty sa budeš tváriť akože, že sa ti to páči, vieš? Ja nie som herečka, ja spievam. Dokiaľ? Dokiaľ? To nezakože všetkým vážne tuto preskočilo. Ja odchádzam na Ukrajinu, tam hľadám ešte nedorazili tie vaše trápne ženské profeministické práva. No, choď, choď, len choď. Áno, vy si tu urobte maškárnu estrádu so zajačikmi, zajačikmi, usiatik, peťa byť. Však ako dobre. Čau, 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 čau. Tak ja idem do ďalky. Byť sa za práva mužov. Choď, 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 ja to tu v pohode za teba odmoderujem. Odchádzam. Choď. A možno sa už nikdy nevrátim. Choď. No, dobre. Už som veľký. Tak ja balím svoj malý pytlík nešťastia a idem do sveta. Tak už choď. Už choď. No to by sa vám páčilo. Ja nikam nejdem. Nech ide. Nech ide ona. Akože ja? Kam? Na Ukrajinu? Práve! Práve ide byť ísť! Ide ten tvoj, chápeš, tvoj na druhom mieste, ten tvoj klip, tak pome! Šup, šup, hen tam na scénu! Odchod! Ale tu sa iba tak ako pustí. Len! Feministky! Debil! Gaga! Debil! Pokerface! Prepáčte, druhé miesto. Debil! Hej!